Každý september tá istá pesnička. Veľká sláva, Tim Cook na pódiu, fanfári, nový iPhone. A ja si poviem, super, tento rok tu už musí klapnúť. No a teraz je november a zohnať ten najnovší model Pro je opäť misia na Mars. Vždy mi vrtalo v hlave, ako je to vôbec možné. Bavíme sa o najbohatšej technologickej firme na svete, ktorá dokáže naplánovať dizajn čipu na roky dopredu, ale nedokáže zabezpečiť, aby sme si v obchode mohli kúpiť jej kľúčový produkt. Dnes tomu chcem konečne prísť na klop. Máme tu kopu materiálov, tak sa poďme pozrieť, kde je pes zakopaný. Je skvelé, že to otvárame, pretože tá odpoveď je všetko len nie jednoduchá. Toto nie je len o tom, že nestíhajú vyrábať. To, čo sledujeme, je v podstate dokonalá prípadová štúdia krehkosti moderného globalizovaného sveta. Je to príbeh, ktorý sa tiahne od mikroskopických tranzistorov v tajvanských továrniach až po politické rozhodnutia vo Washingtone a Pekingu. A všetky tie nite sa zbiehajú v jednom bode. V prázdnej poličke v obchode s elektronikou. Dobre, tak poďme pátrať po stopách. Prvá a asi tá najočividnejšia stopa nás vedie priamo do továrni. Všetci vieme, že Apple si nevyrába všetko sám, ale spoliehá sa na obrovskú sieť dodávateľov. V našich zdrojoch sa to spomína ako hlavná príčina. Áno, ale tá zložitosť je na úrovni, ktorú si málo kto predstaví. Nehovoríme o desiatkách firiem, hovoríme o stovkách špecializovaných výrobcov po celej Ázii, a niektoré komponenty sú tak extrémne náročné na výrobu, že ich dokáže dodať len jedna alebo dve firmy na celom svete. V materiálach sa napríklad spomínajú najnovšie OLED displeje, pri ktorých sa vždy píše, že ich výroba je náročná. Čo to ale reálne znamená? Prečo je to taký problém? No, predstav si to takto. Pri OLED displeji každý jeden z miliónov pixelov svieti sám od sebe. Je to ako miniatúrny reflektor. Výrobný proces musí byť taký presný, že tolerancia na chyby je prakticky nulová. Stačí jediné zrnko prachu vo výrobnej hale, ktoré sa dostane na panel a stovky pixelov môžu byť mŕtve. Celý, inak dokonalý displej, je v tej chvíli nepoužiteľný. Musí sa vyhodiť. Aha. Miera nepodarkov je preto prirodzene oveľa vyššie ako pri starších technológiách. Takže aj keď linky bežia na 100%, značná časť produkcie jednoducho neprejde kontrolou kvality. Aha, takže to nie je len o rýchlosti, ale aj o obrovskej chybovosti. Presne. A to je len displej. Potom sú tu čipy. Dnešné procesory majú súčiastky menšie ako vírus. Ich výroba si vyžaduje absolútne najčistejšie priestory na Zemi a stroje, ktoré stoja stovky miliónov dolárov. Na svete je len pár firiem, ako napríklad TSMC na Tajvane, ktoré to dokážu. Apple si u nich rezervuje kapacity na roky dopredu, ale tie kapacity nie sú nafukovacie. A tu prichádza to, čo je na to fascinujúce. Nehovoríme o zlyhaní obrovskej továrne. Hovoríme o tom, že možno jedna maličká špecializovaná firma niekde v Južnej Kórei, ktorá vyrába unikátne lepidlo potrebné na pripevnenie skla k displeju, má týždenný výpadok výroby kvôli lokálnej energetickej kríze. A zrazu milióny kusov telefónov po celom svete nemôžu byť skompletizované, lebo chýba komponent za pár centov. To je neuveriteľné. Táto extrémna špecializácia je efektivita a zároveň Achillova päta celého systému. Dobre, ale počkaj, toto sa im deje prakticky každý rok. Naozaj máme veriť tomu, že firma s takmer neobmedzenými zdrojmi a najlepšími lobistami na svete to po viac ako 10 rokoch stále nedokáže naplánovať lepšie? To znie trochu neuveriteľne. To je oprávnená otázka. A odpovede, že sa o to neustále snažia. Diverzifikujú výrobu do Indie či Vietnamu, investujú miliardy priamo do svojich dodávateľov, aby si zabezpečili kapacity. Problém je, že každý rok posúvajú technologické hranice. Nový foťák, nový senzor, nový typ displeja. A s každou inováciou prichádza nové výrobné riziko a závislosť od nového, úzko špecializovaného dodávateľa. Je to neustály boj medzi inováciou a stabilitou dodávateľského reťazca. OK, takže výroba je krehká a extrémne komplexná. To beriem. Ale to predsa nemôže byť celá pravda. Čo my, zákazníci, nie sme aj my súčasťou tohto šialenstva, ktoré ten systém každý rok privedie na pokraj kolapsu? Jednoznačne. A to je druhá, rovnako dôležitá časť problému. Dopyt po nových iPhone-och nie je, ako to povedať, nie je prírodzený. Je to výsledok jednej z najdokonalejších marketingových stratégií v histórii. Apple celé mesiace buduje očakávania, postupne dávkuje informácie a vytvára auru udalosti roka. Keď sa konečne spustí predpredaj,
Milióny ľudí po celom svete sa snažia v tej istej sekunde objednať si telefón. Jasné. Žiaden výrobný systém na svete, ani ten najlepší, nedokáže uspokojiť takýto narazový globálny dopyt. Prvotná várka je preč za pár minút. A to vytvára priestor pre ďalší fenomén, ktorý naše zdroje opisujú sekundárny trh. Tí, ktorým sa podarí telefón uchmatnúť, ho obratom predávajú na internete za dvojnásobnú cenu. To mi príde ako divoký západ. Áno, a tu sa dostávame k zaujímavej psychologickej hre. Vzniká pocit exkluzivity a vzácnosti. Zrazu to nie je len telefón, je to trofej. Niečo, čo sa nedá len tak ľahko získať. A ako vieme, ľudia často túžia najviac po tom, čo nemôžu mať. A myslíš, že Tento nedostatok, či už je plne neúmyselný alebo čiastočne tolerovaný, paradoxne zvyšuje atraktivitu produktu. Vytvára to rozruch, píše sa o tom, hovorí sa o tom. Počkaj, to znie skoro ako konšpiračná teória. Naozaj si myslíme, že Apple, firma tak posadnutá kontrolou nad každým detailom, by ticho tolerovala šedý trh, kde nejakí špekulanti zarábajú na ich produktoch a frustrujú ich najvernejších zákazníkov? Nemyslím si, že by to aktívne podporovali, ale je to pre nich dvojsečná zbraň. Na jednej strane, ako hovoríš, to kazí zážitok a vytvára negatívne PR. Na druhej strane je to ten najlepší možný dôkaz dopytu. Ako to myslíš? Každý článok o tom, ako sa iPhone predáva na čiernom trhu za premrštené sumy, je v podstate bezplatná reklama kričaca: náš produkt je taký žiadaný, že ľudia sú ochotní zaň zaplatiť čokoľvek. Je to veľmi tenká hranica, po ktorej balancujú. Dobre, takže výroba je na hrane a dopyt je šialený. Ale aj tak mi to nevychádza. Zdá sa, že tento rok je to obzvlášť zle. Je tu ešte nejaký ďalší faktor? Čo ak sa na to pozeráme príliš zblízka? Čo ak problém nie je len v továrni alebo v obchode, ale niekde úplne inde, napríklad na svetovej politickej scéne? A to je tretí a často najmenej viditeľný kúsok skladačky. Geopolitika. Pri kúpe telefónu sa nezamýšľame nad obchodným napätím medzi USA a Čínou, nad sankciami alebo nad logistickými krízami. Ale všetky tieto veci majú priamy a brutálny dopad na výrobu. Môžeme byť konkrétnejší? Ako obchod má vojna ovplyvniť to, či si môžem kúpiť telefón? Dajme si konkrétny, aj keď zjednodušený príklad. Poveďme, že USA zavedie nové clá na dovoz určitých komponentov z Číny. Apple, aby sa clám vyhol, musí narýchlo presmerovať čas výroby do továrne vo Vietname. Jasné. Tá továreň ale nemá rovnaké skúsenosti, zabehnuté procesy ani vyškolených ľudí. Výsledok? Nižšia produkcia, vyššia chybovosť, meškanie. Chápem. Alebo iný príklad. Čína ako odpoveď obmedzí vývoz niektorých vzácnych kovov, Áno. ktoré sú absolútne kľúčové pre výrobu magnetov v systéme optickej stabilizácie foťaku. Zrazu dodávateľ Apple nemá z čoho vyrábať a celá produkčná linka stojí. Páni. Sú to makroekonomické šachové partie, ktoré majú veľmi konkrétny dopad na dostupnosť telefónu v našom lokálnom obchode. Jeden politický krok na druhom konci sveta môže znamenať, že na svoj telefón budeme čakať o mesiac dlhšie. Keď to všetko spočítam, výsledkom je frustrácia. Pamätám si, ako som pred pár rokmi zháňala jeden model pre mamu na Vianoce. Bola to misia na mesiac, obvolávanie obchodov, sledovanie dostupnosti. Tá frustrácia je naozaj reálna. A tu sa pýtam, dokedy to bude zákazníkov baviť? Nepodrezáva si Apple pod sebou konár? To je presne to riziko, ktorému čelia. Od prémiovej značky sa očakáva prémiový zážitok. A ten zážitok sa nekončí pri rozbalení krásnej krabičky. To je pravda. Zahŕňa aj bezproblémovú dostupnosť. Ak sa lojálny zákazník, ktorý je ochotný zaplatiť vyše 1000 eur, cíti ignorovaný a frustrovaný, jeho lojalita môže byť otrasená. V zdrojoch sa píše o narušení dôvery. Z dlhodobého hľadiska je to nebezpečné, pretože konkurencia nikdy nespí. Takže Apple tvrdí, že podniká kroky, investuje, diverzifikuje. Ale nestačí to. Nie je to z časti len PR. Po dekáde opakujúcich sa problémov naozaj máme veriť, že to firma s takmer neobmedzenými prostriedkami nevie vyriešiť? Alebo je pre nich táto aura nedostatku a exkluzivity jednoducho príliš cenná na to, aby sa ju úplne vzdali? Pravda bude pravdepodobne niekde uprostred. Nemyslím si, že by si mohli dovoliť úmyselne vytvárať takýto masívny nedostatok, pretože stratené predaje sú stratené zisky a frustrovaní zákazníci môžu odísť. To dáva zmysel. Problémy v dodávateľskom reťazci sú skutočné a neuveriteľne zložité.
Ale zároveň si myslím, že ten vedľajší efekt, pocit exkluzivity a masívny mediálny rozruch okolo nedostatku im marketingovo vôbec neškodí. Možno to neriešia tak agresívne, ako by mohli, pretože súčasný stav, hoci je pre zákazníka nepríjemný, pre značku ako takú stále funguje. Je to cynické, ale možné. Takže ak zhrniem výsledky nášho pátrania. Záhada chýbajúcich iPhoneov nemá jedného viníka. Je to komplexná zmes extrémne náročnej výroby na hranici fyzikálnych možností, strategicky vyšponovaného dopytu, ktorý hraničí s hystériou a neviditeľných geopolitických tlakov, ktoré dokážu zamiešať karty z jedného dňa na druhý. Pre všetkých, ktorí stále čakajú, je odporúčanie z našich zdrojov vlastne veľmi prozaické. Obrniť sa trpezlivosťou, sledovať oficiálne kanály a hlavne nepodporovať špekulantov na sekundárnom trhu. Presne tak. A možno by som na záver pridal jednu myšlienku. Celý čas sa tu bavíme o tom, prečo telefón nie je dostupný. Celý náš pohľad je formovaný otázkou, prečo ho ešte nemôžem mať. Skúsme to ale na chvíľu otočiť. Žijeme v dobe, ktorá nás tlačí k okamžitému uspokojeniu. Nový model, nový update, nová funkcia, musíme to mať hneď. Čo ak je toto nútené čakanie, tento nechcený odklad, vlastne neúmyselná príležitosť? Zaujímavé? Príležitosť na malú pauzu a zamyslenie sa. Naozaj potrebujem túto novú vec v sekunde, ako vyjde? Nezlepší sa môj život o 100% aj o mesiac neskôr? Alebo nie je tá technológia, ktorú už držím v ruke, na nejaký čas viac než postačujúca? Možno nás táto nedokonalosť globálneho systému, hoci neúmyselne, núti aspoň na chvíľu spomaliť a prehodnotiť náš často bezmyšlenkovitý vzťah k neustálemu cyklu spotreby.